Spustám? Môžeme. Palec hore? Aj tu máme zvukový záznam pustený. Paráda. Takže, vážené pani poslankyne, pani poslanci, pani prednostka, pani doktorka, pán inžinier, hlavný kontrolór, riaditeľi organizácií, zamestnanci Mestského úradu. Dovoľte, aby som vás privítal tu v zasadačke Mestského úradu na 13. riadnom zasadnutí Mestského zastupiteľstva. Konštatujem, že počet prítomných poslancov je 8. Osvedčil sa pán Kubica, pán N. zatiaľ nemá výkon a pán K. prichádza. Takže nás teda máme 9 a pán Žúbor je v podstate asi na ceste medzi Bystricou a Tomáčami, takže Tomáčmi sa ospravedlňujem, že som bol neskôršieho príchodu. Takže týmto konštatujem, že počet poslancov je 9 a dnešné zasadnutie Mestského zastupiteľstva je jednoznačne schopné. Pristupujeme bodu číslo 1, a to určenie obyvateľa zápisnice a zapisovateľ. Za zapisovateľkou určujem teda inžinierku Alenu Berníkovú, zamestnankyňu Mestského úradu a za overateľov by som vás poprosil, kto by sa prihlásil dobrovoľne. Pán Havrán a pani Ševcová. Ďakujem veľmi pekne. Prejdeme k bodu číslo 2, schválenie programu zasadnutia Mestského zastupiteľstva. Návrh programu zasadnutia vám bol zaslaný elektronicky. Predkladám návrh programu tak, ako bol uvedené v pozvánke, ako vyvesený v úradných tabuliach, s tým, že by som vás požiadal o doplnenie bodu číslo 17, opatrný nájom mestských bytov, pričom ostatné body by sa za týmto bodom prečíslovali. Môže byť, kto má ešte nejaký návrh? Nikto nemá na doplnenie do programu. Takže môžeme teda prejsť k uzneseniu Mestského zastupiteľstva. Áno? Ďakujem. Takže uznesenie Mestského zastupiteľstva číslo P/18-04-24. Mestské zastupiteľstvo Tomáčov podľa paragrafu 12 odsek 5 zákona číslo 369/1910 o zriadení z neskôrších predpisov. Poprvé prerokoval návrh programu 13. zasadnutia Mestského zastupiteľstva, ktorý bol zverejnený na webovom sídle mesta v zmysle zákona a doplnenie bodu číslo 17 opatrný nájom mestských bytov. Nasledujúce body sa prečíslujú. Po druhé schváluje program 13. zasadnutia Mestského zastupiteľstva, ktorý bol zverejnený na webovom sídle mesta v zmysle zákona s doplnením bodu číslo 17 opatrný nájom mestských bytov a nasledujúce body sa postupne prečíslujú. Kto za predložený návrh? 9 za, proti 0, zdržalo sa 0. Ďakujem pekne. Prejdeme k bodu číslo 3, vystúpenie obyvateľov mesta. Nakoľko teda obyvateľov nemáme, tak prejdeme rovno k bodu číslo. Sú prítomní na zasadnutí, tak prejdeme k bodu číslo 4 a správa o kontrole plnenia uznesení. Materiál bol zadaný elektronicky. Teraz si dal slovo pánovi inžinierovi Štefanovi Jurákovi z tomu bodu. Ďakujem pekne, pán komandátor. Od dňa spracovania nastali nejaké zmeny ešte, tak keď si otvoríte uznesenie číslo 7/22/02/24, to sú tie dotácie, tak boli podpísané a zverejnené ďalšie zmluvy. Športový klub Kolkárov, Konače, 15.4.2024 zmluva zverejnená a jednota dôchodcov 17.4. zmluva zverejnená. To všetko je tako. Ďakujem, nech sa páči, otázky k tomuto bodu. Ja by som sa chcel Pán Kotrus? opýtať ohľadne toho stánku, ako stojíme tam s riešením. Ohľadom toho stánku na budúci týždeň mám stretnutie s pánom Todt. Pani Ševcová. Spýtať ohľadom toho jedného bodu, kde sú manželia Frankusovi, že sa nepodarí od iný alebo teda je tam odsud nejaký. Takže to keď ja alebo ako to vyzerá. Áno, pani Holiková? Môžem, proste manželia Frankusovi snažia sa získať financie na to, aby najkrát vedeli splatiť ten pozemok. To znamená, že pristúpia podpisy môj, keď budú na to finančne pripravení. Ďalšie otázky? Nebudú. Takže uznesenie Mestského zastupiteľstva číslo 1/18/0424 Mestské zastupiteľstvo v Tomáčov podľa paragrafu 11 odsek 4 zákona číslo 369/1910 o zriadení neskôrších predpisov. Poprvé prerokoval správu o kontrole plnenia uznesenia Mestského zastupiteľstva v Tomáčoch. Po druhé berie na vedomie správu o kontrole plnenia uznesenia Mestského zastupiteľstva v Tomáčoch. Za predložený návrh.
9 za, proti 0, zdržal sa 0. Bod číslo 5, všeobecné nariadenie mesta Tomače číslo 01/2024 o umiestňovaní volebných plagátov na verejných priestranstvách na území mesta Tomače. Materiály boli zaslané elektronicky. Návrh nového znenia VZN o umiestňovaní volebných plagátov na verejných priestranstvách na území mesta Tomače je predložený na základe potreby aktualizácie nariadenia v súlade s zákonom číslo 85/2005 zákonom o politických stranách a politických hnutiach nezpočet predpisov. Tento bod bol prerokovaný v komisii finančnej a v komisii kultúry, športu, podporovacieho stanoviska pani Ševcovú a pani Arendášovú. Ten materiál bol prerokovaný vo finančnej komisii, komisia sa s tým oboznámila a odporúčila schválenie. Ďakujem. V našej komisii bol tento materiál prerokovaný a odporúčila mestský zastupiteľstvo schváliť to oznamenie. Ďakujem. Nech sa páči k tomuto bodu. Ak ste našli nejakú chybičku alebo niečo, v podstate, že to bolo pripomienkované, nebude. Takže podnesené mestského zastupiteľstva číslo 2/18/04/24 mestské zastupiteľstvo v Tomaču podľa paragrafu 11/4 zákona číslo 369/1910 vedeckého zriadení neskúšných predpisov poprvé prerokovalo návrh všeobecné záväzné nariadenia mesta Tomače číslo 01/2024 o umiestňovaní a volebných plagátov na verejných priestranstvách na území mesta Tomače a po druhé schváluje všeobecné záväzné nariadenie mesta Tomače číslo 01/2024 o umiestňovaní volebných plagátov na verejných priestranstvách na území mesta Tomače. Predložený návrh 9 za, proti 0, zdržal sa 0. Návrh na bod číslo 6. Návrh na udelenie čestného občianstva inžinierskej Evy Stajlovej. Materiál boli zaslané elektronicky. V zmysle štatútu mesta Tomače smernice o udeľovaní čestného občianstva mesta, mestských vyznamenaní a cien mesta zo dňa 22.2.2024 článok 3 body 1 a 2. Ako primátor mesta Tomače predkladám v súlade s bodom číslo 7 tohto isté ustanovené návrh na udelenie čestného občianstva občianke mesta Tomače inžinierke Evy Stajlovej. Poprosil som o stanoviska pani Ševcovú aj Arendáša, ako boli tieto body prediskutované v oboch komisiách. Materiál bol prediskutovaný vo finančnej komisii, ktorá komisia jednoznačne sa rozhodla na tom, že súhlasí s návrhom na udelenie čestného občianstva pani inžinierke Evy Stajlovej, nakoľko jej prínos pre mesto presahuje hranice nášho mesta a je vlastne nie len celoslovenský, ale celosvetovo známou osobnosťou. Takže súhlasíme odporúčaním a štátu. Ďakujem pekne. Tento bod programu bol prerokovaný v našej komisii, prebehla diskusia. Na základe tejto diskusie odporúčame schváliť mestskému zastupiteľstvu na udelenie čestné občianstvo pani inžinierke Evy Stajlovej. Ďakujem pekne. Nech sa páči k tomuto bodu. Nebude už všetko bolo vlastne vydiskutované, povedané. Takže ďakujem všetkým. Budeme k tomuto bodu uznesenie mestské zastupiteľstvo číslo 3 pardon, pani prednostka. V podstate, aby bolo jasne odznelo teda, že pani Evy Stajlovej bude toto čestné občianstvo udelené na nasledujúci mestské zastupiteľstva slávnostnou formou. A v dolnej časti. To sme hovorili o tom, ale musí to byť v podstate také slávnostné obradenie. Takže všetkými názvami tam pôjde pri podstatnom. To sa spomenie určite áno. Takže to je aj rodina. Áno, už pri odozdávaní, určite pri dekorovaní na stupni víťazov bude. Vo svojej kategórii, takže ona určite bude spomenutá, že vlastne bude schválené honor čestného občana mesta Tomače, ktoré bude udelené pred zastupiteľstvom Milnovom. Dobre, takže prejdem na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo číslo 3/18/0424. Mestské zastupiteľstvo Tomače podľa paragrafu 18/1 zákona číslo 369/1910 zriadení nezpočných predpisov poprvé návrh na udelenie čestného občianstva pani inžinierke Evy Stajlovej, po druhé schváliť udelenie čestného občianstva pani inžinierke Evy Stajlovej za významný prínos v oblasti športu, mimoriadnych športových výkon za reprezentáciu mesta a Slovenskej republiky v zahraničí, za rozvoj atletiky a neonanú prácu v atletickom klube v meste, za pozitívny vzor, prístup, ochotu a vôľu šíriť dôležitosť športu v živote človeka, za skromnosť, obetavosť a nezištnú spoluprácu pri organizácii športových a bežeckých pretekov u nás, za šírenie dobrého
mena mesta Tomače na Slovensku i v zahraničí. To je za predložený návrh. 9 za, proti 0, zdržala sa 0. Ďakujem veľmi pekne. Naozaj si to pani Eva Sajnová zaslúži a chvíľu dole pred tým, čo naozaj dokázal. Bod číslo 7. Príspevky hospodária mesta Tomače a ním zriadených organizácií za rok 2023, Mestské kultúrne stredisko, služby mesta Tomače a Mestský úrad Tomače. Materiál boli zaslané elektronicky, tento produkt bol takisto diskutovaný v oboch komisiách, prosím by som mal stanoviska predsedkyne komisii. Materiály boli predložené na finančnej komisii, komisia sa s nimi oboznámila, boli tam materiály, ktoré sa týkali hospodárenia mesta Tomače, Mestského kultúrneho strediska a služieb mesta Tomače a odporúčania sa. Ďakujem pekne. Naša komisia sa oboznámila s výsledkami týchto organizácií, prebehla diskusia a na základe nej odporúčania mestským zastupiteľstvu schváliť tento. Ďakujem. Nech sa páči k tomuto bodu. Pán inžinier Jurák. Ja by som len chcel poprosiť zastupiteľstvo, že aby sme rešpektovali zákon o rozpočtových pravidlách verejnej správy, paragraf 24 odstavec 7, kde sa hovorí, že príspevková organizácia má byť na prevádzku, má dostať na prevádzku svojej činnosti také prostriedky, aké v skutočnosti vynakladá. To znamená, že aby sa nestalo, aby bola v strate v hlavnej činnosti. To znamená, že keď budete niekedy v budúcnosti a budete to mať riadne zdôvodnené, tak vám odporúčam, aby ste, keď požadovať bude niektorá príspevková organizácia, aby ste jej zohľadnili, aby sa nestalo, že bude v hlavnej činnosti v strate. Je všetko, ďakujem. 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 Nech sa páči. Nebude? Nie? Takže prejdeme teda k uzneseniam postupne. Uznesenie Mestského zastupiteľstva číslo 4, máme 8.04.24, Mestské zastupiteľstvo Tomačov podľa paragrafu 11.24 zákona číslo 369, pomeno 1999 v trestnom zriadení z neskôrších predpisov poprvé prerokoval výsledky hospodárenia mesta Tomače a organizácií zriadených mestom Tomače za rok 2023. Mesto Tomače, Mestské kultúrne stredisko a služby mesta Tomače, príspevková organizácia. Po druhé berie na vedomie výsledky hospodárenia mesta Tomače a organizácií zriadených mestom Tomače za rok 2023. Mesto Tomače, Mestské kultúrne stredisko a služby mesta Tomače, príspevková organizácia, ktoré za predložený návrh. 8 za, proti, zdržal sa pán N. Bod číslo 8. Úprava výšky príspevku pre centra voľného času na rok 2024. Materiál boli zaslané elektronicky. Na predošlom zastupiteľstve bol poslancami schválený príspevok pre centra voľného času na rok bol schválený rozdelený príspevok pre jednotlivé CVČ uznesením číslo 7/220224. Katolická škola Sv. Vincenta de Paul, Levice 3 deti a po 30 eur a centra voľného času Levice 25 detí po 25 eur. Je nutné stanoviť jednotný príspevok na jedného žiaka pre centra voľného času. Navrhujeme stanoviť príspevok v výške 30 eur, ako to bolo aj v minulých rokoch. Z uvedeného dôvodu navrhujeme schváliť nové uznesenie Mestského zastupiteľstva. Dňa 15.3. sme obdržali novú žiadosť centra voľného času Nová Plaňa, čo už bolo po schválení a prerozdelením do tamsi na 24. Vážených poslancov Mestského zastupiteľstva, či bude tejto žiadosti vyhovené následne na uvedené skutočnosti, bude prístup upravený v zmene rozpočtu mesta, kde je súčasná suma schválená vo výške 570 eur pre centra voľného času. Takže tu sa rozprávali, že teda by sme to mali teda zjednotiť na 30 eur a zároveň aj sa dohodlo, že teda by sme potrebovali aj tú novú baňu. Poprosím o stanoviska predsedkyne komisii k tomuto bodu. Finančná komisia sa zaoberala týmto materiálom a súhlasí s tým, aby sa príspevok zjednotil na sumu 30 eur a zároveň aj aby sa teda vyhovalo žiadosti z centra voľného času Nová Plaňa, kde sa jedná o jedno dieťa, čiže aj tam by bol príspevok vo výške 30 eur, takže odporúčam na schválenie. Áno, ďakujem. Nie? Ale myslím si, že predtým sme sa o tom bavili, keď sme stanovovali výšku toho príspevku a ten pádom vlastne ten návrh na tam sa Dobre, k tomuto bodu nech sa páči. Do rozpravy.
asi nebude, ideme vlastne sa prispôsobiť tomu tým predošlým rokom minulým a toľko sme dávali. Požiadavky boli aj 50 €, ale my sme stanovili 30 €. Takže keď nebude, tak prejdeme rovno k uzneseniu Mestského zásadu číslo 5/18/0424. Mestské zastupiteľstvo Stolnočov podľa paragrafu 11 odsek 4 zákona číslo 369/1910 z neskôrších predpisov poprvé prerokovalo zmenu rozdelených dotácií schválených uznesením Mestským zastupiteľstvom číslo 7/20/0024 zo dňa 22.2.2024 časti centrálneho času podľa schválenej zmeny rozdelených dotácií schválených uznesením Mestským zastupiteľstvom číslo 7/20/0024 zo dňa 22.2.2024 časti centrálneho času, a to následovne Katolická škola Vincenta de Paul Levice 90 centrálneho času, Levice 750 centrum voľného času Nová Baňa 30 €, spolu pre centrálneho času 870 €. To je za predložený návrh. 9 za, proti 0, zdržala sa 0. Ďakujem pekne. Po číslo 9 zmena rozpočtu mesta číslo 1/2024 materiálové takisto zaslané. Zmena rozpočtu číslo 1/24 Močka vypracovala na týždeň komentár ekonomického oddelenia. Úprava sa týka úprav časti príjmovej, ako aj výdajovej časti na bežných kapitálových príjmových a príjmových finančných operácií, bežných kapitálových výdavkových a výdavkových finančných operácií. Poprosím o stanovisko finančnú komisiu a myslím, že to aj na obytu bez predsedky. Materiál bol prerokovaný v finančnej komisii, ale nakoľko v zmene rozpočtu sú zapracované zmeny, ktoré nastali vlastne od 1. januára tohto roku. Takisto či v príjmovej alebo výdavkovej časti. Najväčšia diskusia prebehla pri kapitálových výdavkoch, kde sa počíta s tým, že sa bude rekonštruovať objekt základnej školy a športový areál a je tam alokovaná suma 150 000 € a táto suma teda bude záležať na tom, či budú ďalšie projekty alebo či sa budeme môcť ďalšie projektami do nejakých víziev zapojiť. Plus teda prebehla diskusia ohľadom prestrešenia kontajnerových stojíc, kde sa členila suma 80 000 € a stanoví sa nejaký harmonogram a určia sa bytové domy a miesta, kde sa teda budú stavať tieto prestrešenia. A tam má nejaká spolupráca s týmito bytovými domami, čiže na domysle sa na uznávaní týchto prestrešených stojí sa budú podielať aj obyvateľia mesta. A vlastne, čiže toto boli také hlavné body. A ešte diskusia prebehla ohľadom výstavby beachvolleyballového ihriska, ktoré je hlavnou areálu základnej školy, čiže to boli také hlavné body, plus teda ostatné zmeny, ktoré nastali v rozpočte, také, ktoré sa týkajú vlastne bežnej činnosti mesta a iných aktivity. A na základe toho finančná komisia odporúčila schváliť zmenu rozpočtu. Takže naša komisia sa oboznámila s týmto materiálom, aj s komentárov k nemu, rovnako prebehli vlastne najdôležitejšie tieto diskusie k týmto trom bodom a odporúčame Mestskému zastupiteľstvu schváliť túto zmenu rozpočtu. Ďakujem. Nech sa páči k tomuto bodu. Ale Môžem vám asi na pani Máchovú. môžete. Podľa všetkého. Chcem sa tu pani Máchová ohľadom položky oprava verejného osvetlenia. To skladá z dvoch položiek. Tam je 17 000 a 3117. Čo to obsahuje? Áno, bola tam zapracovaná nová zmena 20 117. Týka sa to opravy verejného osvetlenia, ktoré už, ako ste sa si všimli, momentálne v meste prebieha. A predpokladá sa, že možno, že ešte bude rozsiahlejšia táto rekonštrukcia, ja to neviem posúdiť osobne, ale možno, že bližšie k tomu by vám povedal aj pán primátor, aké práce prebiehajú a prečo to bolo nutné vykonať. Takže verejné osvetlenie v podstate v decembri alebo októbri v časti ČSA, Slovanska a iných potom časti mesta nastali poruchy, ktoré boli spôsobené nejakým spôsobom pri vykopávkach, rozkopávkach, pri budovaní parkovísk a tak ďalej, to bolo ešte pred sviatkami. Takže tu sme hľadali nejakým spôsobom, nie
chybu a nedostatky na tomto verejnom osvetlení, nakoľko rozvádzače, ktoré keď som išiel pokusil som ich zapnúť, tak držali svetlo a počas sa opäť vyhadzovalo, tak niekde musela byť chyba a bol tam prieraz. Takže nakoniec sme zistili, že tam bola chyba pri rozširovaní otoču za jednotou, kde spôsobili vlastne pri rozkopávke poškodili kábel jednota, nové zámky, druhý kábel poškodili a druhú vetu poškodili úpala, to sa odhľadovalo dlhšie. Neskôr to bolo o spojkách, ktoré som na minulom zastupiteľstve ukazoval, že naozaj sú tu tá rekonštrukcia, ktorá prebiehala pred 7 rokmi, 7 rokov, tak pôvodné 60-ročné kábelové stĺpy sa menili ako nové a tie 30-ročné sa neviem, ako boli menené už a boli v zemi, takisto neviem. Bolo potrebné tie obvody nejakým spôsobom pospájať. Oni spájali spojkami do spojky po tých rokoch, tie novšie naozaj boli v zlom stave. A tie 30-ročné, to je už prípad, či už pri Marekovi Kotrusovi poslanie a potom tam okolo poslanca pána Kubicu a tá Viničná ulica, tam pod každým stĺpom bola spojka. Zaliatá acidurková krabica asfaltou, tekutou hmotou. Takže toto spôsobilo nejaké vyrážanie. V dolnej časti spôsobilo vyrážanie osvetlenie kostola, kde boli vlastne osadené neonové, nie neonové svietidlá, nejaké výbojkové svietidlá, ktoré už boli krytí a v podstate boli neizolované, takže toto všetko sa nejakým spôsobom združilo v jednom období, takže tie spojky sú tam naozaj odložené a bohužiaľ museli sme pristúpiť k tomu, aby sme tie obvody zúžili a rozdelili na nejaké, možno jeden veľký, ako by som povedal, okrsok, my sme rozdelili na 3 okrsky, ďalšie, tu sa tam doplnili rozvádzače, čiže teraz budeme vedieť lokalizovať poruchy a nevyrazíme veľkú časť mesta, ale vieme rýchlo reagovať na nejakú záležitosť, ktorá vznikne, vieme rýchlo odstrániť. Ďalej sa menili aj rozvádzače, ktoré neboli predmetom verejného obstarávania, rekonštrukcie verejného osvetlenia z tých pred 7 rokov, nakoľko tie rozvádzače už v tom období tam sa namenili v podstate nové, ako som povedal, čo je výzbroj, čiže nové istenia, nové smievače, nové ističe, krániče a tak ďalej. A tie rozvádzače už mali pomôcť, tie neboli predmetom vtedy súťaže. Takže toto všetko už popri jednom, ako by som povedal, dime, sa teda menili od rozvádzačov, menili sa aj polohy, alebo sa doplňali a rozdeľovali sa obvody na viac obvodov. No a tú celkovú sumu ešte nemáme kompletne vyčíslenú. A už dve sumy, že čo sa to týkajú? To je spolu, ja to teda neviem to presne rozdeliť. No tam je 6506 a to je to dvakrát. 17 000 a 5117. Tých 17 000 to je vlastne, čo každý mesiac platíme zálohové faktúry za spotrebu elektrickej energie na verejnom osvetlení. To je samostatne za každú ulicu, sa to mesačne fakturuje a tie opravy, to sú vlastne tých 20 117, to sú vlastne tie opravy. To sú tie dve sumy. Čiže to 17 000 je... To je nové zálohové platby. Zálohové platby za verejné osvetlenie, za spotrebu elektrickej energie. A my Nie, Nie, mesačne sa platia a ročne to tých 17 Nie. No a keď ešte hovoríme o súťaži a zálohových platbách, tak teraz v podstate čakáme na nejaké zreálnenie súm, lebo teraz máme vysúťažiť elektriku za nejakých 142 plus 22 tranža, takže 164 eur za megawatt hodinu. Na megawatt hodinu, takže už sme niekde pod 100 eurami a keď sa priblížime ako samosprávy niekde k nejakým 65, čo veríme, že keď nastane teplo a tej elektriky je už teraz nadbytok, tak si myslím, že by sme mohli na polovičnú sumu z tej súčasnej, ktoré mali súčasť na Áno? Ďalší bod. Z toho denný stav
stacionár z úveru VUB, tam je jedno navýšiť a potom je ponížiť. Jeden je z VUBčky a jeden je z nejaké informácie k tomu. Jeden úver bol schválený z poslancárského zastupy, bolo tých 515, z ECB banku bol ešte tých 200 navyše. Hej, a druhý bol vlastne cez environmentálny fond 1%. Na komisii finančnej sa dohodlo, že sa nebude dočerpávať 515, ale stále v podstate, teraz neviem, koľko to bolo, 348 000 alebo tak nejaká suma. Asi dobre pamätám. Hej, tá sa bude čerpať a ostatné sa už nebudú čerpať. Hej, to nemá presnú sumu a neoznačené bude čerpanie sumy na cca 300 000 eur. A vlastne zvyšná suma sa teda dohodlo, že sa nedočerpá sa na ho sa teda čerpal úver z Európskeho fondu. Že teda bolo lepšie uročenie ako v tej VUB banke. Navýši sa z VUBčky, poníži sa z VUB. Keď je výhodnejší ten fond? Nie. Či to káte? Preopačne. Envirofond vlastne, to je VUB program sa navýši 5850. Tam je to, fondu sa poníži. z toho Envirofondu tam je to preto ponížené, pretože ku koncu roku my sme ešte previedli nejakú úhradu, čiže ten, čo sme preniesli ako do schváleného rozpočtu, čo sme schváľovali v decembri 15. my sme ešte potom neskôr robili tam nejakú úhradu, čiže za to sa to vo vyššej miere vyčerpal ten Envirofond, ako sme predpokladali, a už je tam ten zostatok len tých 16 000, tak za toto teraz upravujeme a už je to len 16 263 tam zostáva dočerpať z toho Envirofondu. Lebo keď sa robil rozpočet ešte v decembri na nový rok, tak sme nepredpokladali, že sa v takej výške vyčerpá do konca roku, ako sa vyčerpalo. Ešte tam došlo k jednej úhrade. Úhrade čoho, prosím? Faktúry. Faktúry. Možno, že ja... Pani Holíková? Rozpočet, ktorý sa schváľoval v decembri, bol Envirofond o 72 000 eur vyššie plánovaný, že budeme ho čerpať v roku 2024. Ale my už sme ho vyčerpali v roku 2023, to znamená, že bude v záverečnom účte, to znamená, že sa ponižuje na tento rok 24, lebo sa to zreáluje, čiže my sme tú faktúru už uhradili na konci 23. roku a Envirofondový úver je v podstate dočerpaný. Ak tam ostane nejaký zostatok, tak ten už čerpať nebudeme, pretože financovanie z Envirofondu na denný stacionár je v podstate ukončené. Lepšie takto? Ne. A z tej VUBčky? Z VUBčky? To navýšenie? Tam je tam len o tú faktúru tých 5850, v podstate my sme to plánovali, že to uhradíme z toho denný, to bol projekt za denný stacionár, za dom služieb, ešte na konci roka, až si pamätáte, v zmene rozpočtu sme to mali, lenže cez tento úver nám to neprešlo, lebo tam nebol dopracovaný ten dodatok k tej zmluve, že tam môže byť aj ten dom služieb ešte zapracovaný. Z toho dôvodu sme to potom museli prehodiť vlastne z tohto druhého úveru. Čiže to je len jedna faktúra za projekt, 5850. Čiže projektová dokumentácia na dom služieb by bolo možné financovať z VUB. Tak ten budeme čerpať o to menšie. Ďalšia. Ešte v tomto bode. Pamätám materiály, tak tam bolo nejaký sponzorský dar na beachvolejbalové ihrisko. Tu je nejaké navýšenie na dokončenie výstavby 10 000. Vieme si tu nejakú dohľadnúť, koľko tá výstavba celá komplet bude stať ihrisko? Ale riaditeľ technických služieb, ale áno, sponzorský bol 8 000, sponzorský boli trúbky na oplotenie, sponzorský boli štrky, lebo neplatili sme plnú sumu, ale polovičnú sumu na štrky. Takže sponzorky tam bolo toho celkom dosť, akurát v podstate neboli akurát práce, ktoré na nich boli slúžené tlmače a piesok. My sme všetko prediskutovali aj v komisii športu, kultúry a takisto aj o financie. Takže naozaj tu máme také, na čoho sme nejakým spôsobom budovať prísko, čiže my sme nechceli byť na nejaké holé lúke a to prísko musí mať nejaké podložie, nejaké štrky, a tak aby na odvoz vody a tak ďalej. Takže v zmysle tohoto celého sme my postupovali a práve, že na teda slovo pán riaditeľ, ktorý to nejakým spôsobom mal zrátať. Sa páči, pán riaditeľ?
Plážové ihrisko by som rozdelil na dve etapy. Jedna etapa bola tých 8 000, čo hovoríš, to sponzorské. To sme zúčtovali vlastne prácami subdodávateľov, to znamená výkopové práce, odvoz zeleniny, dodávka kameniva, tieto záležitosti, to bolo celé zúčtované, tých 8 000. Ešte tam bol prebytok, teda čo ešte nebolo uhradené z tých 8 000, 183,47 eur ešte sa nezvestilo do tých 8 000. Čiže tých 8 000 je celý zúčtovaných subdodávkami. Druhá časť, prečo stačí tej prvej časti, takto všetky podklady sú doložené na meste, ktoré sú ako podklady, ktoré slúžia k vyúčtovaniu tých 8 000. Druhá časť sa skladá z Ačka a z Bčka. Ačko je to, čo už máme za sebou, ale není vyfaktúrované. To znamená, tých 183,47 ešte tie sú dodávky, čo som povedal, že sme prevýšili tých 8 000. A plus ešte práca, ktorá je vykonaná doteraz, 3450 eur. Práca, rozumie, betonásklop, lebo tam sú už osadené tie 4-metrové a všetká tá ostatná práca, ktorá už prebieha. Bod B, toto je len odhadnuté alebo predpokladané, že čo by to mohlo stáť, ale na základe aj rekognoskácie trhu, nie sú to nejaké fiktívne čísla. Dodávka a montáž parkových obrúb 90 metrov, 900 eur. Chodník okolo plážového ihriska 90 štvorcov, okolo 2000, alebo teda 2250 eur. Dodávka a montáž vstupných dverí 600 eur. Geotextília 300 gramov na meter štvorcový. Teda takáto sa odporúča, to je tá hutnejšia, tá silnejšia, 600 eur, plus 100 eur manipulácia, doprava a teda udlženie, výstuhy rohových stĺpov 200 eur, piesok do plážového ihriska cirka 5000 eur aj s dopravou, lebo ten piesok by sa mal doniesť zo Záhoria. Dodávka a montáž pletiva, samotné pletivo vychádza zhruba na 1000 eur, aj so šponovákmi, teda so všetkým tým ústrojenstvom, čo k tomu patrí. A nakoľko tú druhú vrstvu, alebo teda nad 2 metre, čo budeme ťahať pletivo, tam potrebujeme použiť plošinu. Čiže tam aj tá práca je odhadnutá na 1000 eur. Možno, že bude 600 eur, možno bude 500, neviem. Preto hovorím, že sú veci, ktoré sú odhadnuté, alebo teda predpokladané, ale sú sumy, ktoré vám teraz hovorím, aj presné, ktoré som vyčítal teda z cien toho materiálu. Tá výška toho pletiva bude 4-metrová. Spodný drôt vieme natiahnuť bez plošiny, vrchný drôt musíme buď nejaké lešenie alebo plošinu. Lešenie si neviem predstaviť, čiže len z plošiny to budeme musieť tam natiahnuť. Ďalej je tam stredová sieť 300 eur, čiary 100 eur a stĺpy 500 eur. Pokiaľ ich stĺpy my v podstate máme, možno, že táto ploška bude oveľa nižšia, len tam budeme musieť tie uchytenia prispôsobiť a nakúpiť. Na sieť, aby sa to vedelo uchytenia. Dokopy to činí to Bčko 9550, Ačko 3633,47, spolu je to 13183,47 eur. Ak máte nejaké otázky, nech sa páči, môžete sa pýtať. Ja poviem iba toľko, že naozaj tých 8000 to sú sponzorské
trúbky a navarené očká, všetko na to, tak to boli ďalšie peniaze, ktoré sa znamenali použili sponzorsky. Štrky, ktoré mali stáť, ja neviem, 7 000, tak za polovičnú stáli 3 500 za polovičnú, čiže zase je tam ďalších 3 500 sponzorských. Takže naozaj my to nerobíme, to ihrisko tak, aby to bolo tak ako nechceme tam ani stavebný piesok. To keď sme my boli spolu s riaditeľom podmožanom pána Šeba, ktorý má nejaké zákazky na Olomouc, niekde v Príbrede v Čechách, tak nám takisto slúbil, že nám pomôže s dopravou, ktorú nám znížil nejakú sumu. Bohužiaľ teraz sa zase najvyššie paliva, takže neviem, čo z toho bude, ale povedal 5 000 eur. A či už sú to starostovia z obcí, to je jedno, či to je Novitekov, Staritekov, Levice, všetci berú zo závodia kvalitný kremčitý piesok. Takže... Tam pôjde zhruba 200 kubíkov piesku. Treba to počítať s tým, že to ihrisko má rozmer 26 x 18, 35 cm piesku, 30-35, to je cca 200 kubíkov piesku. Okolo 12 metrov je veľké. Dobrá otázka, ja som na komisii presne pýtala, že tiež, že čo v tom je zahrnuté, a tiež to bolo vlastne takto vysvetlené. Ideme podľa niečo, to nie je, že vykopeme jamku a dáme tam niečo. Keď naozaj chceme urobať to kvalitne a nebudeme sa k tomu vrácať. Aj tak to bude vždy treba do... Hej. Jasne. Nie iba pre mňa. A posledná vec, rekonštrukcia objektov ZE športy a 150 000, to je tá spolúčasť. Tam som pozeral, v tej bode tam bolo 131 202. Tá spolúčasť. Tak my sami nevieme, či bude ešte 8%, možno, lebo tá výzva jedna sa zruší. Bolo 50 miliónov alkoholných, hej. Tá spolúčasť vychádza niekde okolo 140 nejaké drobné, 140 000. Tá výzva sa zrušila, rozprával som o tom, že vyjde možno čoká nová, ktorá bude navýšená o 100 miliónov, takže na 150 miliónov. Podmienky by mali byť predbežne tie isté, čiže bariérovú vozňa a tak ďalej. Ale možno tam bude iná spolúčasť. Takže máme tam 150 000, keď bude nižšia spolúčasť, možno nepôjde do toho športovisko, možno nepôjde do toho, takže to je ostatné peniaze ušetria pre rezervného fondu. Ale aj tak ideme zrušiť v vašom bode uznesenie ohľadom toho financovania a počkáme si a budeme schváľovať uznesenie nové na spolufinancovanie tejto výzvy. Nové výzvy, tým pádom áno, tak. Takže tam možno budú iné aj podmienky. To je, čiže čakáme, teraz sa to akurát rieši, od pondelka je tam pripomienkové obdobie. Takže preto sú tam alokované, čiže tie sú nedotknutelné a chceli sme naozaj ísť do toho. Len na spolúčasť. Áno. Ďakujem. Nech sa páči ešte niekto k tomuto bodu? Pani Tomajanovičová? Tam vlastne, čo sa týka toho spolufinancovania a teda aj celkovo tej sumy výslednej, ja viem, že teraz je to už zrušené, že na to ideme, ale tam je ten bod, že tie neoprávnené výdavky potom pôjdu z rozpočtu mesta, či sa do tej zmluvy nedá teda nejaká hranica percentuálna, že do akej výšky vlastne tie naviac náklady by teda boli akceptovateľné pre nás. To bude predovšetkým verejného obstarávania, ale dám určite slovo pani Holíkovej. Takto, ako nebudeme si neoprávnené náklady a naviac práce. To znamená, neoprávnené náklady sú tie, ktoré vyhodnotí zadávateľ tej výzvy, že čo sú neoprávnené náklady z pohľadu tej výzvy. Čiže neuzná. Tie, ktoré áno neuzná ako oprávnené a tie proste znášať mesto bude v svojim rozpočtom. Keď bude výzva a žiadosť pripravená, tak vlastne tie predpokladané neoprávnené náklady sa budú schvaľovať v rámci toho uznesenia, tak ako to bolo v lete alebo v zime, proste na tú výzvu, ktorá bola v decembri. A čo sa týka naviac prác, tak jednoducho naviac práce sú vždy predmetom naviac zadania zo strany mesta ako objednávateľa. A dať to percentuálne do zmluvy oddielov, ako môžeme, ale je to varenie z vody, čiže buď tie naviac práce sa vykonajú a tak ako vždy ten projekt v konečnom dôsledku bude kvalitnejší, alebo sa nevykonajú a nás to proste časom počká.
Čiže či tak to zvalujete, takže... No, ide o to, že áno, a v podstate zmluva o dielo je postavená tak, že naviac peniaze sa už zhotoviteľovi nevyplácajú. Len ak z podnetu mesta vyjde naviac práca, ktorú teda aj tak buď dodatkom, alebo sa súťaží ako osobitné dielo mimo toho základného dielo. Čiže tak. Keď už, ja som dostal v bode 10, tak projektant tieto neoprávnené výdavky má to nejako sankciované, že keď on v tom projekte neuvedie? No práce nie, jasné. Ako si môžem vysvetliť, som držiteľ okružnej vyžiadky komory stavebných inžinierov, spravidla si projektant postaví tak zmluv, že nepustí diel. Proste sú to veci, veľakrát o ktorých nevie počas projektových prác, čiže kvázi my ho nevieme postihnúť na to. Je nejakým spôsobom správne odriadku a tak ďalej, ale spodná voda niekedy a podobné veci neviem. A máme tie objekty staré a na to budeme určite vždy nejakým spôsobom musieť odplácať. Proste bude to tak, neviem to povedať. Mám považan? Som to mal pýtať, že či ideme nejako upravovať ešte tie projekty aj predtým, ako vyjde výzva, lebo viem, že vtedy sme ich robili takou horúcou výhľou, ale sa oni sa budú prispôsobovať. Či už nie sme proaktívne naozaj už viacej toho. My čakáme na zdejenie výzvy, čiže máme v podobnom duchu ako bola. Už tam budú nejaké malé zmeny a my sa musíme tomu prispôsobiť. Áno, ak nám môže dajú 2 týždne času, tak to zase... Ale už sme pripravenejší, ako to bolo vtedy, takže bude to rýchlejšie, ale teraz čakáme, teraz vlastne od pondelka myslím, že od pondelka prišlo ani bez veľa, že je obdobie pripomienkové. Pani Hojko, ešte doplniť? Dve veci, stále nemýlme si neoprávnené náklady a nemýlme si ich s naviac prácami, lebo toto, čo vy dvaja riešite, podľa môjho názoru sa bavíte o naviac prácach a projektantovi. Ale neoprávnené náklady vieme už pri podaní žiadosti, že toto sú náklady oprávnené, ktoré nám uzná, ten, kto vypísal, a toto sú neoprávnené náklady, ktoré nám neuzná. A my sa v uznesení, alebo teda mesto sa zaviaže, že ich uhradí z vlastného. Tam nikto není to, že to sú peniaze ešte nad rámec toho. To sú naviac práce. A neoprávnené jednoducho vieme, do čoho ideme, že to je neoprávnené, že jednoducho chceme niečo, čo nie je predmetom výzvy. Ale súvisí to s tým dielom ako takým. Osadenie týchto radiátorov, ale nie je neoprávnený náklad a práca predtým. Bohužiaľ, že môže to byť tak demontáž. To je neoprávnený náklad. Správky po potrubí, ktoré idú cez už montáž, áno, ale nie demontáž. Čiže to je neoprávnený náklad. Ale nie žalúzie. A takéto proste to sú veci, ale ako keď je projekt dobre spravený, tak už sa to tam nachádza. Nepovedala by som to tak. Lebo nie, to je presne to je to konštatovanie, ktorému sa snažíme vyhnúť. Niekedy je dobre projekt spravený. Jednoducho, aj napriek tomu, že by sme to tam dali, že je vopred spravený, je to neoprávnený náklad. Pretože ak nespĺňa v podstate požiadavky tej výzvy, tých cieľov merateľných, áno, ono má, ak je osadenie, ja neviem, meracích hlavíc a podobne, v podstate zvýšiť tú efektívnosť a energetickú náročnosť, znížiť energetickú náročnosť budovy napríklad, ale tá demontáž je neoprávnený náklad, pretože ona sama o sebe neznižuje tú energetickú náročnosť budovy. Rozumieme sa, čiže aj napriek tomu, že to tam bude, ale je to neoprávnený náklad. Ale musíme ho urobiť. To je aj Sokel napríklad, okolo hlavnej budovy školy alebo okolo základnej školy. Sokel nie je oprávnený náklad. Ale je to nezakývne, neurobíme výzve, ktorá vyšla. Áno, splňa tie ciele, merateľné ukazovače. To, že je projekt dobre spravený, znamená, že áno, že on to bude to tam už zahrnuté vopred v tom projekte, ale aj napriek tomu je to neoprávnený, že už ho vidíme v tom projekte samom. Jednoducho nebude to v tom slova zmysle, že aha, zabudol, ako je to možné, že projekt tam zabudol, však netreba demontovať. No áno, ale aj keby nezabudol, aj napriek tomu je to stále neoprávnený. To nesúvisí s výzvou.
Teraz, čo ste povedali z dvoch strán, keď sa bavíme o tej základnej škole, čiže keď sa znižuje tá náročnosť a projektant nedá do toho projektu, že sa bude demontovať, tak to nie je tá práca. On to tam dá. Ale netýka sa to tej výzvy, tá demontáž, to znamená, že nám neuznajú preplatenie toho úkonu. Tak nám krátili aj radiátne škole. A povedal, buďte radi, že iba 25 000. Ja som povedal, že to je iba. Nesúvisí to a projektant s tým nič neurobí. Lebo výzva je tak daná, že projektant, aj keby to tam dal, tak nám to neuzná. A to je problém vo výzve, nie v projekte. Musíme písme znižovať, Ako je to ťažko pochopiť tie práce naviazať tie neoprávnené náklady, lebo de facto sú to všetko náklady, ktoré idú za nami. Ale na si to vysvetliť. Ich radí samospráva, ale teda máme ich tak, lebo proste majú dve odlišné definície. Samozrejme, keď je projekt dobre spravený, vieme o tých neoprávnených nákladoch dopredu a keď jednoducho nie vždy sa podarí, aby bol dokonalý, tak potom nás to sú to naviac práce, ktoré sú zároveň neoprávnené. No, takže to som si snažila. Dobre, a ešte pán sa môže spýtať, projektant by vedel nájsť na výzvu odčleniť tie dve veci, že to môže byť neoprávnené. Oni nemusia, to je zbožia. Nemusia, hej? Čiže myslíš, veľmi viete dopredu, že ak to bude neoprávnené. Áno. Práve za to sú zmluvne podchytené. Aj sa vyčlenujú v tej zmluve, čo sú neoprávnené náklady. To ostatné potom, čo všetko nie je zmluve, tak to sú tie práce naviac, ktoré sa naskytnú, alebo sa naskytnú. Dobre, ideme ďalej. Teda k zmene rozpočtu, nech sa páči. Nie? Takže prejdeme teda k uzneseniu Mestského zastupiteľstva číslo 6/18/04/24. Mestské zastupiteľstvo Tomáčov podľa paragrafu 11/4 zákona číslo 369/1910 mestských predpisov pokiaľ prerokovateľného rozpočtu mesta číslo 1/2024 Z po druhé schvaluje použitie rezervného fondu v výške 243 940 eur na kapitolové výdavky, konkrétne na obstaranie jednoplánovacej dokumentácie 5240, výstava bydliska 10 000, prestečenie kontárnových stojísk 80 000 a rekonštrukcia objektov základnej školy a športového areálu 150 000 eur. Po B. Zmenu rozpočtu mesta číslo 1/2024 Z v zmysle ustanovenia paragrafu 14 zákona číslo 583/2004 veci zákonov o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy o zmene a doplnení niektorých zákonov z insolvenčných predpisov podľa predloženého návrhu, kde bežné príjmy, kapitálové finančné príjmové operácie činia príjmy celkových 13 607 eur a bežné výdavky, kapitálové výdavky, finančné výdavkové operácie celkom činia 4 703